A cítil som sa tam ako úplný kokot, lebo ja som sa vlastne furt len chodil pýtať, že kedy môžem tam dojsť. Tam sa to začalo, hej, že ja som už viedol v tých lajkoch, potom jak som vydal vlastne ten taký krátky, neviem, jak by som to mal nazvať, nejaké riesko, proste som vydal, že hlasujte za mňa a tak ďalej. No a potom začala taká halu, že tam začali pribúdať extrémne proste lajky z ničoho nič, hej, proste, ale tam si videl, že tie profily boli také, jak indickí ťažkotonážnici, tam boli nejakí, takže som videli, že to je proste už také, že niečo mi tam nesedí, hej. A potom som ich kontaktoval, že chalani, že toto nie je fér, nie? Vlastne produkciu, že vyriešte to nejak, že videli si, kto bol vo vedení, nie? Že proste nebolo to proste moc fér. Tak už tam začala nejaká taká tá jemná kyslosť aj pomedzi ľudí, a akože, ktorí to sledovali. V pohode, hej, akože easy. Ale tam už to začalo byť divné, hej. Už ja som začínal mať z toho taký blbý pocit, hej. A vlastne ten blbý pocit pokračoval, lebo však samozrejme dobre, potom to vyhlásili predčasne, že som vyhral, všetko fajn a potom sa začal točiť posledný diel, hej, ktorý nikdy nevyšiel, lebo proste som predtým ešte, ak mal výsť ten diel, vydal ten disk, ktorý som vydal, potom začal ten Hip Hop žije a vlastne už tá organizácia bola taká celkovo nejaká, akože mal som z toho ja chaos, hej, že proste bol som už ako keby aj v tom backstage niečoho organizovania, hej, aj akože ako interpret, bol som už nejaký proste človek mi dával nejaké inštrukcie pred nejakým festivalom, vieš, že proste zažil som si to a myslel som si, že to bude nejak tak fungovať. Ešte plus, že to bude nejak fungovať lepšie, keď si nejaký víťaz niečoho, hej, že keď si tam niečo vybojoval. Máš niečo slúbené. A máš niečo slúbené, hej. Môžete to dať do prestrihu kľudne teraz. Toto hovoril Separ, hej? Ideme im dávať priestor na hlavnom stage na Hip Hop žije. Sám dobre vieš, aké je to ťažké vystupovať pred obrovským crowdom. V Bratislave to je až 15 000 ľudí. No a potom tam začala taká halu, že ja mám byť aj na vedľajšom, aj na hlavnom, čo som moc nechápal, hej, ale tak akože v pohode. Bolo to presne v čase, keď som mal byť na vedľajšom, keď bol Pilsi s Lukom na hlavnom. A ja si hovorím, že kámo, že tam bude, že nikto. Hej, proste ten čas na tom vedľajšom, ale že fajn, že dobre, že kedy pôjdem na ten hlavný. Tak bolo mi povedané, že fú, že nevieme, že kedy tam úplne pôjdeš. Išiel som na ten vedľajší stage a vlastne na tom vedľajšom stage nebolo tu napísané to moje meno, tam bolo iba, že Hip Hop žije Rap Game Showcase, čiže tam boli všetci, čo proste boli v top 10. Ja som tam vlastne došiel, dal som show, na moje veľké prekvapenie sa tam začali kopiť ľudia. Keď som dával show, to bolo super a Šajmo to sám hypoval, že proste že toto je len vlastne zvukovka pred hlavným stageom, že proste ja idem ja som dostal organizačne takú správu, že ja mám ísť z toho vedľajšieho stageu, mám utekať rovno na ten hlavný a mám tam dojsť. A cítil som sa tam ako úplný kokot, lebo ja som sa vlastne furt len chodil pýtať, že kedy môžem tam dojsť.